najvyšší vrchný, lebo nerada používam. Oddelím si tie chlopky, podobne, že ju to bolieť. Dobre. Super. Počuť kľudne trošku, super, a môže vybrať. Ale je to možno ako... Chce sa mi spojiť v jednej. Snažite sa kopírovať. Teraz robím niečo. Pozeraj túto časť. Som pohla. A musíš mať v podstate to, čo je úplne mimo toho tvaru. Bolo to špachtla? Toho stres. A počkaj, buď pekná.